Ahojte, dobrého zdravia vám všetkým prajem, volám sa Jan Hubinský, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. Tak ako vždy aj dnes duškom čerstvej vody pripijam na zdravičko nás všetkých. Prvom by som chcel veľmi pekne poďakovať všetkým, s ktorými sme sa mohli stretnúť na úžasnom festivale Avatar v Seredi. Ďakujem Danielovi Mačovskému a jeho úžasnej rodinke, ďakujem celému svojmu týmu, že sme urobili to, čo sme urobili a ešte raz všetkým, ktorí vytvorili túto fantastickú atmosféru, vrátane hostí, vrátane predávajúcich, vrátane návštevníkov a verím, že takéto festivály budú na Slovensku rásť. A Druhá časť môjho príspevku je o tom, aby si každý našiel pár minút na video, ktoré budem vzdielať pod týmto môjim príspevkom, pretože nás čaká ďalšia skúška. Už o necelý týždeň, kedy budeme voliť hlavu štátu, viem, že mnohí ľudia sa ešte nepustili do toho bádania po, po tom, kto a prečo by mal byť na... Poste hlavy štátu, pretože nie každý má prístup k rovnakým informáciám a ja verím, že aj to, čo budeme sdielať medzi sebou tento týždeň, a bolo by veľmi dobré, keby to bolo možné poslať do čo najviac rodín na Slovensku. Nie preto, aby vás niekto otočil na svoj obraz, ale preto, aby sme sa všetci bez nejakého ega zamysleli nad tým, čo sa deje, pretože nepotrebujeme na poste hlavy štátu znovu niekoho, kto bude podporovať vojnu, kde bude, kto bude odmietať, počúvať to, čo si želajú ľudia. A samozrejme, nepotrebujeme ani niekoho, kto nám do očí klame, kto je zapredaný cudzím mocnostiam, kto nestojí o to, aby sme zostali suverénna krajina, pretože bez toho všetkého sme nikto. Čo sa týka samozrejme spolupráce so svetom, ktorá je veľmi dôležitá, pozrite sa, kam sa uberajú iné krajiny, nielen cez BRICS, ale celkovo. A tu sme uzavretí v jednej škatuli, do ktorej nám púšťajú hnusný plyn, ktorým nás chcú otráviť a pár zapredancov chce predať ešte aj to posledné, čo nám zostalo, ale ja verím, že práve z toho vyťažíme maximum a že na konci budeme my výťazi. Takže ďakujem a pripíjam nielen na zdravie nás všetkých, ale na zdravý úsudok, na zdravé zamyslenie sa. Nerobte nič na silu ani z donútenia, ale pokiaľ v tejto ťažkej situácii, ktorá stále pokračuje a málo kto vie, aká je náročná, aká je ťažká, aká je napätá, máme jedného, jediného pro národného kandidáta. Takže dúfam, že urobíme všetci a všetko v prospech toho najlepšieho nielen pre nás, ale aj pre tých, ktorým tu budeme zanechávať odkaz, čo sme vlastne v tých 20. rokoch 21. storočia vlastne robili.